Vážení spoluobčania, ja chcem stabilnú vládu, nechcem tu žiadnych šašov počmaraných, kurva, chcem tu odborníkov, jak sme boli my, lebo za našej vlády sa nič nedojebalo, všetko sme robili na 100%, čo na 100? Na 150% sme všetko robili. Chcem proste, nech to tu ďalej funguje a chcem byť stále premiér, lebo ja som proste brutalák, ja všetko viem, ja... 3 ministerstva som mal na starosti a vidíte, ako to krásne všetko fungovalo. Nechceme tu žiadnu úradnícku vládu, všetko zvládnem sám, nech všetci idú do piče. Ja to všetko zvládnem ľavou, zadnou, maličkom, na nohe, na pravej alebo na ľavej. Ja som proste strašne šikovný a ja to zvládnem a poďme to povedať aj pani prezidentke. Edo! Edo, poď sem! Netlachaj tam tie hovadiny a poď sem. Áno, Zuzka, čo si chcela? Už som tu, ináč mám tu pripravené nejakých pár podmienok, ktoré akože za jakých okolností by som... Edo, niečo si želaj! Padá vláda! Raz už za to nebolo vôbec vtipné. Čo ty si chceš klásť? Jaké podmienky, kurva? Však vy ste tam úplne neandertálci a keby si chcel... Tak ja za chvíľočku, neviem kedy, asi 15. vyhlásim tú úradnickú vládu. Takýchto mantákov sme tu ešte nemali, jak ste boli vy. No, Zuzka moja, ja som ti len chcel povedať, že ja akože by som to zvládol. Očula som ty tvoje kokotiny, čo si tam tliachal. Žiadne také, kurva, bude tu úradnická vláda, povedala som. Ale Zuzka, však ja som... Ticho! Nič si není, kurva. Bordel tu je jak hovado, všetko toto zruším a ja si tam navolám tých svojich ľudí dočasne, lebo týchto ľavorukých mantakov, čo ste tam vidí, ako to som ešte nevidela. Zuzá, ale však aj ty tu nebudeš väčšie, kurva. Čo sa tu teraz vyťahuješ na mňa? Nebudem, ale takýchto debilov tu ja nebudem trpeť, už mám toho aj ja dosť. Normálne, Edko, si oddychneš, odvolám ťa, môžeš si domov ísť kľudne oddychnúť. Môžeš si vyprážať cvrčkov, obalených hentej kontaminovanej múke, kurva, tak sa dobre nažerejte. Ináč sa to je dobrý nápad, ja celkom rád varím. No, vidíš to. Ale ako keby si ma nehala tým premiérom furt, akože všetko ostatné by si mohla odvolať, ale ja nech som premiér, vieš, a dosať si tam, mne to nevadí, keď tam budú tých pár tvojich voľakých ministerčíkov, ako pohode. Edo, netlač mi kaleraby do hlavy, skončil si a vybavené. Ale Zuzka, prosím ťa, nie je žiadne také úradnícka vláda od 15. alebo odkedy, to sa ešte rozhodnem, budeš. A ja, no dobre, tak ja idem ešte dokončiť ten príhovor. No, takže akože Zuzka to zase vníma veľce citlivo, jebem sa na to, podám na demisiu aj ja z tejto neexistujúcej vlády, kurva, neviem, či sa to aj dá, či sa vôbec javol, ako stane to dostanem, lebo dostanem tu zaciklený, kurva, a nebudem sa môcť stane to dostať, však ma tu jeblo zem. Po nás potopa, ľudia. Zdekujte sa, stane to, kurva! Zachrán sa, kto môžeš!